do lesa. Tak sa díva, jak spravím oheň. Toto poznáte všetci, že? Škrkátko na autogén. To bylo rýchle, no. Bylo rýchle. A hlavne to už musí byť vietor, kedy to zhasne, áno? No. A toto, buď sa tam dá ten trúd a chytí to hned, ale ja, pretože som sa nachystal a chodím nachystaný, nejsú idiot a sme v ten storočí, v ktorom sme. Tak to spravím takto inteligentne. Postupne normálne, takže víš, môžeš si robiť aj poznámky. Radoslav! Tak ti ruka zhorí. No len to držal horíci v ruke, videl si to? Mám to. Ti hovorím, že máš to voného otvorené kopec liehu tam. Dobre, poučili sme sa, dôležité sa poučiť. Kokos. Jak môžeš mať v jednej ruke lieh a v druhej robiť taký oheň s takým kresadlom? Presne. I'm a fire starter. Si popálený? Trošku tak, maličko. Dobre, lieh ti vyhorala. Škoda, že sme nerobili video, Peti, miel to odfotiť. Ty sa ani nefotil.